Tak čo, včera vám začala škola? Ja viem, bolo to trošku škodoradostné, ale tak som si musel zaspomínať na to, ako sme sa my trápili potom, ako sme skončili nejaké tie Vianoce a išli do školy. Jaj, to bolo, nechcelo sa nám vstávať. Ale teraz vstávať nemusíte, teraz je dôležité, aby vám oči ostali otvorené, pretože začína ďalšia Busmania. V roku 2018 pokračujeme v starom dobrom štýle, to znamená tri ceny. Pevne verím, že aj traja odmenení cestujúci, no a samozrejme aj divácka otázka. Toľko krátky prehľad a teraz by sme sa mohli pozrieť aj tam, kam vlastne dnes pôjdeme. Tak sa poďme pozrieť. Obec Turie leží v nadmorskej výške približne 300 metrov nad morom medzi lúčanskou časťou Národného parku Malá Fatra na juhovýchode a Strážovskými vrchmi na severozápade a rozprestiera sa pozdĺž Turského potoka, ktorý pramení vysoko v hlbokej Turskej doline a vlieva sa do Rajčianky. Turská dolina sa kolmo napája na Rajeckú dolinu. Najbližším mestom je 12 kilometrov vzdialená Žilina. Susednými obcami sú Porúbka, Polúvsie a Višňové. Obec patrí medzi stredne veľké obce, ale výmerou katastra 2720 hektárov je jednou z najväčších v okrese Žilina. Dominantami najbližšieho okolia obce sú kopce Hrádok, Holý diel, Čipčie a Minčol. Okolie je bohaté na flóru a faunu s čarokrásnymi zákutiami poskytujúcimi oddych. Obyvatelia obce Turie boli v starších časoch roľníkmi a žili jednoducho a nenáročne. Značná populácia, nedostatok výživy a zárobku doma nútili mnohých hľadať šťastie inde vo svete a tak sa mnoho občanov vybralo v rokoch 1890 až 1900 za zárobkom do Ameriky. My sa teraz však vyberieme späť do autobusu. Viete, kam pôjdeme a skôr ako sa vydáme, ešte stále sme v areáli Slovenskej autobusovej dopravy Žilina, akciová spoločnosť. To znamená, že ideme zo Žiliny do Turia, to, že ideme, to už viete a samozrejme musíme ísť aj s pánom šoférom, pretože ja ešte stále nemám vodičák na autobusy. No, takže Pavol Bukovi, dobrý deň, zdravím vás. Vy ste náš dnešný pán šofér, ale ja si tu musím v poznámkach hneď pozrieť, že v roku 2012 ste boli ocenení, že 1 500 000 km bez nehody. K tomu môžem jedine pogratulovať. Pokračujete ďalej v tomto trende, či už nejaké... No, hádame stále. Stále. No. Takže sa blížite k akej hranici? Máte to tak trošku pozreté? No, 1 750 000. A opäť bez nehody? No, zatiaľ. Tak super, ja pevne verím, že ani dnes nebudeme žiadne nehody vystrájať. Ale možno sa niekedy v autobuse stala nejaká nehoda v tom zmysle, že tí cestujúci, vy musíte pripomínať, že ak stojíte, držte sa, lebo to si ja pamätám ešte ako také heslo, alebo už sú zvyknutí? No, už sú zvyknutí teraz. No, to ovládajú bez problémov. Dobre. Niektorí. No, niektorí. Je. Jazdíte pravidelne linku do Turia, alebo máte viacej? To viacej spojovej. Viacej spojovej. No. A Turia je obľúbená trasa, alebo nie? A je. A často sa stávajú, podľa mňa, ja mám teda aspoň informácie také, aj čo som sám zažil na vlastnej koži, že zo Žiliny, keď sa ide do Turia, tak občas bývajú zápchy. V Bičici, potom sa tam stavia diaľničný privázač ďalej v Litavskej Lučke. Ako v tých zápchách, keď ostanete stáť, čo ľudia hovoria? Veď poďte, poďte, nebojte sa, vy to pretlačíte, alebo vás nenahovárajú vás na zlé veci? Nie. Tak to sa neposuniem, keď nepríklad, ale to nepôjdem. to je jasné, ale ľudia sú všelijakí, možno niečo vymýšľajú. Väčšinou nie. A už máte aj svojich nejakých obľúbených cestujúcich, alebo to je tak všeobecné viac menej? Všeobecné. Čiže obľúbený cestujúci nie je, ale obľúbený vodič vy asi ste, predpokladám. No, neviem, to by musel povedať druhý. Skúsime sa aj opýtať dnes možno cestujúcich, že či ste... Mali nepoznajú. Takže... Ale nie, tam chodíme, jeden spoj tam chodíme, cez Prázdniny chodíme len. Uh-huh. To Turia, takto, máme iné spoje. Iné spoje. Dobre, a koľko vy jazdíte autobusmi už? Koľko už jazdím? Uh-huh. 35 rokov bude. 35 rokov, tak... Toho roku, no, toho roku, v júli, v tomto roku. 35 rokov, to je dosť vysoké číslo, tak ale môžete už pomaly tak akože bilancovať, lebo za tie časy vám asi aj prešli autobusmi, teda opačne, prešli rukami nejaké autobusy. Koľko ich bolo? Viete si spomenúť, koľko ste vystriedali autobusov? Od RTOčky, hore. Od RTOčky ešte? Áno. Takže ten rozdiel je asi dosť markantný. Áno. Technológie, technika a tak ďalej. Čo bolo lepšie? Tá klasika alebo dnes v súčasnosti? Tak je lepšie toto, jasné, že
pohodlie. Pohodlie všetko, aj kúrenie aj všetko. Hej, čiže toto sú konečne autobusy, že v zime teplo a v lete zima, hej? Aj. Na tých starých to bolo asi opačne. Áno, ale zima. Aj v lete? No, v lete, v tielku. V lete v tielku a v zime na babušení. Oblečený. Dobre, tak do Turia teda dnes vyrazíme. Cestujúcich pôjdeme už o chvíľku zobrať na stanicu a pevne verím, že aj dnes sa im bude dariť v autobuse a že odovzdáme všetky ceny, ktoré máme pre nich nachystané. Samozrejme, sú to dva balíčky a je to aj mobilný telefón. No a vy ostaňte naďalej s nami, pretože aj pre divákov je niečo nachystané. Nabrali sme cestujúcich, sme v prvom súťažnom kole, najvyšší čas aj začať žrebovať a niekoho vyžrebovať. Pevne verím, že sa mi to podarí, takže poďme na to. Číslo 54. Kto má číslo 54? 54 má číslo tamtá slečna, alebo pani, neviem to, hneď zistíme. Ideme za ňou. Presunul som sa do zadnej časti autobusu, je tu s nami súťažiaca, ktorá ide súťažiť a volá sa, krstné meno mi stačí? Hanka. Hanka, ja som Romanko, teší ma. Keď Hanka, tak ja Romanko. No a Hanka cestuje kam? Do Turia. Do Turia. To je dobré, lebo ideme na trase, že žili na Turie, takže dobre, že ide do Turia. Tak tým pádom je aj Hanka z Turia? Áno. A pozná Hanka symbol obce Turie? Áno. A je to znak napríklad? A to už je teda prvá súťažná otázka. V znaku obce Turie je zobrazený medveď a ten medveď stojí pri po A Čučoriedkovom kríku, po B Malinovom kríku alebo po C Rýbezľovom kríku? Čučoriedkovom. Nehrám na prvý krát, keď niekto uhadne. To ma nebaví. Je to správne. To si, Hanka to vedela? Alebo... Vedela. Hanka má napozeraný znak obce, ktorá tu je. Aj, tam je zakopaný najlepší priateľ človeka, takzvaný PS. Hanka pracovala na obecnom úrade a tým pádom je úplne jasné, že tieto veci ovláda. Normálne, to ste mali aj školenie na tom obecnom úrade? Nie. Lebo my sa dnes budeme rozprávať starostom, ja sa opýtam, vy sa poznáte aj so starostom, určite, teda? Určite, mám. Áno. Opýtame sa starostu na Hanku, že či teda pekne pracovala a že či pekne každé ráno pekne sa pozrela na ten znak obce, lebo ak to tak je, tak je to naozaj vyhovuje, je to super, nám to vyhovuje, môžeme odovzdávať cenu. Teraz ja sa načiahnem, cena príde a idem odovzdať cenu Hanka. Takže takto otvorene, sú to, je to taštička a v taštičke je vázička, čbánik, také poháriky, takáto darčeková taštička. Ďakujem. Toto Hanka vyhrala, nech sa páči. Ďakujem. Tak, prvú súťažiacu máme vybavenú, poďme ďalej. Dominantou obce Turie je starobilý rímsko-katolícky kostol svätého Michala Archaniela, postavený približne v roku 1580, chránený mohutnou lipou, ktorá má obvod kmeňa 450 cm. Už samotný vzhľad kostola je starobilý a hoci nemožno presne odhadnúť, kedy bol postavený, možno s istotou tvrdiť, že je aspoň taký starý ako samotná obec. Ak sa rozhodnete obec Turie navštíviť, určite si pozrite Turskú skalu, ktorá je prírodnou pamiatkou nachádzajúcou sa na okraji obce. Počiatky osídlenia obce Turie siahajú do dávnoveku. Jeho pamätníkom je praveké hradisko Hrádok s archeologickými nálezmi z mladšej doby bronzovej. Hrádok je vyčnievajúci nad ľavým brehom dolného toku Turského potoka pri železničnej stanici Porúbka. Mimochodom, o hrádku kolujú medzi ľuďmi povesti, že na ňom stál drevený hrad ako bašta k Lietavskému hradu, s ktorým ho spájala podzemná chodba. Archeologické nálezy tieto tvrdenia nepotvrdili, ale ani nevyvrátili. Ak sa tam teda pozriete, možno niečo objavíte. Bolo mi povedané, aby som sa pred žrebovaním druhého súťažiaceho postavil na iné svetlo, lebo že predtým to bolo ostré svetlo. Tak teraz to bude asi svetlo tupé. Ja teda evidentne tupé nemám, ale mám škatuľu Busmania a môžem žrebovať ďalšieho súťažiaceho. A tým súťažiacim je ten, kto má číslo 59. Ktože má 59, mladý muž v šiltovke, idem za ním. Už som sa presunul trochu viac dozadu v autobuse mladému mužovi. Mladý muž sa volá? Vladimír. Vladimír, ja som Roman. Teší ma. Čau, teší ma. A ty máš spolu sediacu a to ste spolu ako? Áno, to je moja snúbenica. Snúbenica? To bol ináč taký smiech, že, že si myslíš. No, snúbenica, je to pravda? Si jeho snúbenica? Je. Áno. A kedy máte svadbu? V
15. septembra. Wow, akí sú zladení. Normálne dvojhlasne povedané. A kde máte svadbu? V Turi. V Turi. Takže, a tam bude aj veselica? Mm-hmm. Kapela, DJ, všetko bude, ohňostroje, všetko. No, nie, bez ohňostroja. Slušne, potichu, bez ohňostroja. Dobre, no, poďme súťažiť, čo vy na to? Ideme, takže ja si myslím, že môžu súťažiť spolu, lebo však to je vlastne budúca bývalá, budúca nastávajúca pani. No, nič, poďme súťažiť. Otázka je teda takáto, trochu taký úvod. Obec Turie vznikla vlastne zlúčením dvoch osád, Turo a Tri dvory. A starý názov, ktorý bol dohromady, teda Turo Tri dvory, sa používal až do roku 1930. Otázka znie, v ktorom roku bola obec premenovaná na súčasný názov. Hanka z prvého kola sedí poblíž, ale nebude našepkávať, lebo ona robila na obecnom úrade, ona podľa mňa vie všetko, to je taká kronika chodiaca. Takže tu sú možnosti. Po A 1931, po B 1942, po C 1949. Dovolil by som si upozorniť divákov, aby si všimali Vladimírov výraz, pretože takto som sa ja presne usmieval, keď som ani šajnu nemal o tom, čo mám povedať, keď som bol pred tabulou v škole. A ešte raz nám môžete zopakovať tie roky. Ešte raz mám zopakovať roky, okej. Okay. 1931, to je po A, po B 1942 a po C 1949. V jednom z týchto troch rokov sa zmenil názov obce na súčasný názov, čiže od toho roku sa volá obec Turie, obcov Turie. Ja by som povedal počas vojny. No, môžete sa dohodnúť, ináč predmanželská poradňa by to mohla, ako oni sa radia, my neradíme nikto. Myslíš, že by sa to po vojne zmenilo? No. Pred vojnou asi nie, 31. Niečo už vylúčili. Bčko, Cčko, povedz ty. Nie, ty ma, ty Cčko. Á, už sme zase na základnej škole, a povedz ty, nie, povedz ty. Tak dáme Bčko. Tak dáte Bčko. 1942. Áno, že v tomto roku bola obec premenovaná na súčasný názov. Bčko 1942 je čo? To je správne. Cčko, že? Ideme ďalej. To ja nemôžem povedať, že či Cčko, alebo to... Ale v podstate ono to funguje tak, že vy ste si síce mohli navzájom radiť, ale každý z vás má svoje číslo. Takže možno, ak budete mať trochu šťastie, ešte vyžrebujeme aj budúcu nevestu. Uvidíme. Poďme žrebovať. Poďme žrebovať, nepodarilo sa to v druhom kole na prvý krát, možno sa to podarí na druhý krát, číslo 58. Kto má číslo 58? Číslo 58 niekto má? Á, máme tam číslo 58, mladý pán. Vystupuje, poďme rýchlo hovoriť. V tejto chvíli už som pri ďalšom súťaži, ja som ho povedal, že rýchlo, rýchlo, lebo ja za chvíľku vystupujem, tak idem rýchlo čítať, že v ktorom roku bola obec Turie premenovaná na súčasný názov. Neodpisovať. Ačko. Ačko, 1931. Ačko, tým neviem. V druhej je Bčko, je 1942 a Cčko 1949. Ačko asi. Ačko asi, no. Hej. No a to bolo veľmi rýchle. Ačko je odpoveď nesprávna. Ideme žrebovať tretíkrát. Odskočil som si na vedľajšie sedadlo, aby som si mohol zobrať čarovnú Busmány a škatuľu spisovne povedané a žrebujem a niekoho možno aj vyžrebujem a ten niekto môže vyhrať mobilný telefón číslo 56. Kto má číslo 56? Je tu niekto? Kto má číslo 56? 56? Ja mám, ale už vystupujem. Vy máte, ale už vystupujete. Áno. Tak nič, žrebujem ďalej. No. Tak, teraz napríklad 50. Kto má číslo 50? Číslo 50 môže vyhrať mobilný telefón. Miniajú sa nám cestujúci. Žrebujem ďalej. Pán vystúpi a ja medzi tým môžem povedať, že dovidenia, číslo 51. Číslo 51. Máme, tam vpredu máme číslo 51. Ideme teraz pre zmenu dopredu. V tejto chvíli som sa presunul a pozor, tretia súťažiaca v druhom kole, to znamená, že ak pani, ktorá sa volá... Ivana? Áno. Vy ste mali v decembri meniny, že? Áno. Tak dodatočne všetko najlepšie z roku 2018, na chvíľku sa vrátime do roku 2017 a želáme vám v rámci celej Busmanie všetci všetko najlepšie. A možno bude taký dodatočný darček, tento mobil, ak táto naša cestujúca odpovie správne, má mobil. Ak správne neodpovie, mobil presúvame k vám, televíznym divákom. Uvidíme. Otázka teda znie,
Trošku môžem povedať, že obec Turie vznikla zlúčením dvoch osád, Turo a Tri Dvory, a starý názov, teda Turo Tri Dvory, sa používal až do roku 1930. Otázka znie, v ktorom roku bola obec premenovaná na súčasný názov? Po A 1931, po B 1942 a po C 1949. B. Označíme Bčko? Áno. 1942? Áno. Určite? Nie som si istá. Ale už ste povedali, že označíme, tak už ho označiť ideme. Označili sme Bčko a ja musím povedať, že tentokrát mobil ostáva u nás v Busmánii, pretože to nebola správna odpoveď. Správna odpoveď pre túto otázku bol rok 1949. A keďže sme trikrát počuli nesprávnu odpoveď, mobil presúvame k vám. Aj dnešná peťka pre hostia je pripravená, sedadla pripravené, aj pán starosta pripravený, pán Miroslav Chovanec. Dobrý deň, zdravím vás. Zdravím. Tak, pán starosta, ja som vás síce privítal v autobuse, ale my sme stále v obci Turie, takže čím obec Turie žila v roku 2017? Tak rok 2017 sme mali viac ako bohatý na prácu, môžem povedať. Doťahovali sme veľké akcie, mali sme príspevok z eurofondov, na verejné osvetlenie, to sme viac menej doťahovali administratívne. Celá obec je vysvietená, LED osvetlením perfektné, ľudia sú spokojní. Hlavne je to tým, že je to LED osvetlenie, tak je to aj nízko energeticky nákladné. A môžem zodpovedne povedať, že sme to skontrolovali, či neklamú. A neklamali. A viac menej, kedy si boli lampy na každom druhom stĺpe, teraz sú na každom. Áno. A spotreba je o 50% nižšia. Super, takže to je možno aj taká rada pre ostatných starostov a starostky, že to LED osvetlenie má čosi do seba. Čo vás čaká v roku 2018, v tomto roku teda? Tak v roku 2018 máme jednu veľkú akciu. Poslanci vlastne v roku 2017 na konci roku schválili úver 500 000 ečiek na výstavbu materskej škôlky, ktorú je potrebné postaviť úplne novú. Super. Plány máme, čaká nás výberové konanie a začatie stavby. Dobre, ak sa pozrieme trošku na kultúru, asi pravdepodobne v lete to tu žije aj kultúrou u vás v obci? No, tak máme veľa kultúrnych akcií, asi 10 do roka, ale taká pre mňa najmilšia je osobne Deň Matiek, 2. májová nedeľa. A potom v auguste máme folklórne slávnosti Rajeckej doliny, ktoré sú vlastne urobené na počesť Juraja Kubanka, ktorý bol zakladateľ Lučnice Sľuku a neskôr umelecký riaditeľ a choreograf Sľuku. A ten sa narodil u nás v Turii. My sme si na ňo spomenuli, už teraz bude vlastne 8. ročník. On naše pozvanie prijal, nikdy na Turie nezabudol, bo si to pamätal. A aj keď vystúpal v televízii, tak spomenul, že pochádza z Turia. Urobili sme z neho čestného občana a na jeho počesť robíme tento folklórny festival, ktorý vlastne vznikol s tým, že chceli sme spojiť folklórne skupiny z okolia Žiliny. Ale samozrejme máme veľa hostí. Účinkujúci na tomto folklórnom festivale býva okolo 150. Wow. Najvzdialenejšie teraz vystupovali dievčatá z folklórneho súboru z Ruska. Aha, takže aj zahraniční hostia. Áno, mesto Tiumen, z Tiumenskej oblasti. Aj tento rok budete mať niekoho zo zahraničia? Nevieme, na to je inžinier Tandara, ktorý vlastne túto celú akciu vymyslel a ktorý ju aj realizuje. Tak ale snaha bude, aby prišli aj zo zahraničia. Dobre, tak to sa teším, že sa možno na tých folklórnych slávnostiach v lete aj uvidíme. A keď sme takto v autobuse, tak mi napadá otázka, ktorú dávam poväčšine všetkým starostom a starostkám. Cestujete občas autobusom ešte? Áno, ako turista. Ako turista. Ako turista. Som v turistickom klube tu u nás Turi a minulý rok sme boli, v roku 2016, lebo už je rok 2018, 2016 sme boli v Rumunsku, to bola taká veľká akcia, na horách sme boli a týždeň pri mori.
A tých žen pri mori. No a keď ste boli ešte, ako sa vraví, študent a žiak, možno tiež autobusová preprava, doprava, a sedávali ste viac menej vzadu alebo vpredu? Vzadu. Vzadu. Dobre. Ďalší starosta, ktorý sedával vzadu a sedel tu aj tentokrát, starosta obce Turie. Ďakujem veľmi krásne, všetko dobré, nech sa v obci darí. A ak sa nám podarí, tak my sa zastavíme aj v lete na tých folklórnych slávnostiach. Nech sa páči, ja z Čiech tu budú iste. No. Takže tu predsa len každý rok budeme mať nejakých zahraničných. No. Takže ak sa to podarí, tak my sa tu v lete zastavíme. Uha, to bolo teda náročné druhé kolo, poďme do tretieho kola, možno, že to bude teraz o čosi lepšie. 55, máme niekoho s číslom 55, vzadu 55 a sedí v peťke, ale ešte nie pre hostia, poďme za ním. Tretie súťažné kolo, vzadu som sa presunul, mladý muž sa volá? Martin. Martin, čau, ja som Roman, ahoj, číslo 55 máš a ja tu mám teraz tri čísla a zároveň jedna otázka. Koľko zastávok má tento spoj? Od začiatku až do konca. Po A 12, po B 17, po C 19. Nie je to ani krátka cesta, ani dlhá cesta. Možno je to stredná cesta, možno je to krátka cesta, možno dlhá. No poradil som ti, že? Dobre, tak čo myslíš, ako to je? Po A 12, po B 17, po C 19. Počítaš to práve, že? Sa mi zdá. OK, počítame, pohode. Máme čas, však sme v Turi, všetci nám vystúpia za chvíľku. Keď to neuhádne, budem musieť ja uhádnuť správnu odpoveď, ale ja už ju viem, ja som ju videl. Takže? 17. 17? Bčko? Označím ho? Označíme Bčko 17. A ty, čo sa teraz doma chytáte za hlavu, veď to bolo minulý týždeň. Predstavte si, dvakrát po sebe ideme spojom, ktorý má rovnaký počet zastávok. Mimochodom, to sa ešte nikdy v živote nestalo, ale podstatné je to, že ty si vyhral. Takže gratulujeme. Ďakujem. Cena je tvoja. Všetko dobre. Ste tu s nami stále, je to výborné, pretože my sme tu s vami. Ináč nachádzame sa v Žiline teraz na stanici a sme na výstupišti. Niektorí tu proste vystupujú. Umelci niekedy vystupujú na pódiach a tí, ktorí až takí umelci nie sú a sú viac menej cestujúci, tak vystupujú na výstupišti. Možno, že aj by tu mohli nejakí umelci vystúpiť niekedy. No, dobre, vystupovanie, nastupovanie, úplne jedno. Teraz sa poďme zaoberať absolútne inými vecami, tými dôležitými, ktoré sú dôležité pre vás, pre divákov, a to je divácka otázka a samozrejme mobilný telefón. Takže, čo sa týka divákov, je to veľmi jednoduché. Otázka znie, za koľko jazd autobusom SAD Žilina, akciová spoločnosť, dostanete zľavu na nákup vo vybraných obchodoch obchodného centra Miráž Žilina. Dlhá otázka? Tak si ju dáme ešte raz a vy pozorne počúvajte. Za koľko jazd autobusom SAD Žilina, akciová spoločnosť, dostanete zľavu na nákup vo vybraných obchodoch obchodného centra Miráž Žilina? Divácka otázka, ak sa trafíte, máte mobil. Teda, ak vás vyžrebujeme, písať nám môžete na busmania@tvraj.sk. Nezabudnite, busmania@tvraj.sk. Divácka otázka položená, mobil pripravený, už len píšte. Hotové, vybavené, dalo by sa takto povedať, že sme vlastne dnes už úplne skončili. A viete, čo majú v Turi? Viete, čo sme my našli? Sneh! Konečne sme našli v januári sneh. Lebo poviem pravdu, že s tým snehom to už niečo to bývalo kedysi. Ale tak podstatné je to, že Busmania naďalej funguje a že vy môžete naďalej vyhrávať. Ak máte chuť, píšte nám. Nájdete nás na Instagrame, nájdete nás na Facebooku a určite nám píšte aj na e-mail busmania@tvraj.sk a ponúknite nám nejakú destináciu, kam by sme sa mohli vybrať. Mimochodom, ak ste v Turi, tak nezabudnite na jednu vec, že ak budete na tomto mieste, na ktorom sme my, tak potom sa môžete krásne prechádzať a vnímať tú nádhernú prírodu. A vnímajte aj to, že na budúci týždeň, presne o 19.15 v utorok večer sa stretneme opäť v televízii Raj. Zatiaľ sa majte krásne. Dovidenia.